Budou to 3 vstupy, 3 oblasti soužití, tak jak jsem ho uvedl. Prvním mluvčím a přednášejícím bude pan Josef Uram. Pan Josef Uram je starosta obce Hodruša Hamre na Slovensku. Jak jinak? Pan Josef pan Uram je starostou a starostou v obci, kterou všichni geologové jistě dobře znají, je to obec hornická, známá, těžařská. Probíhá tam i v současnosti těžba kovů, stříbra, zlata už několik století, to jistě víme. Kromě chodu obce se pan starosta věnuje údržbě vztahů s místními firmami, především pak se Slovenskou báňskou společností, která těží a zpracovává rudy se zlatem přímo v obci uprostřed krásných hor slovenských. Tak, to je představení prvního pána. Teď budu pokračovat dále. Dalším speakerem bude pan Josef Zumr. Pan Josef Zumr je ředitelem a manažerem Salamandra Resort hotelu Hodruša Hamre, pokud jsem to řekl správně. Pan Josef Zumr je manažerem, ale především má na srdci spokojenost svých hostů ve svém hotelu, kteří přijíždějí lyžovat, relaxovat, tak to zatím se do hotelu za tímto účelem jezdí, ale co víc, je zaměřen také na spokojenost svých zaměstnanců. A mimo jiné, tedy ve svém hotelu zaměstnává hornické profese nebo profese, které původně byly horníky. Tak a dalším, třetím, posledním mluvčím a přednášejícím bude pan inženýr Richard Kaňa. Pan Richard Kaňa je báňským inženýrem, věnuje se a celý život se profesně věnoval provozu dolu Rozália v Hodruši. Má zálibu ve sběru minerálů, zachraňuje hornické památky, propaguje obor a je autorem a mecenášem mnoha publikací a i je provozovatelem zpřístupněného historického dolu Starovšech svätých. Tak, to je představení našich 3 pánů a pánové, prosím, je to vaše. Začneme. Dobrý deň. Dovolte, aby som predstavil v prvom rade našu obec. Obec Hodruša Hamre ako taká má 2000 obyvateľov a rozpriestriera sa na rozlohe 40 km štvorcových a skladá sa z bývalých 3 obcí, čo bola Banská Hodruša, Dolné Hamre a Kopanice. Máme, ako som spomínal, 2000 obyvateľov a o baníctve ako takom by som mohol tu hovoriť niekoľko hodín, pretože baníctvo ako také u nás je od 13. storočia, ktoré poznáme. Sú samozrejme, čo sa týka baníctva, sú aj pozitívne, aj negatívne veci, ale viac toho pozitívneho prevážuje. A keď sa budeme baviť o tom ako také, musíme si uvedomiť, že naša dolina ako taká mala veľký závod Sandrík, ktorý vznikol v roku 1895 a v roku zhruba 2000 skrachoval a bolo tam zamestnaných 1800 ľudí. Takže Slovenská Banská je hlavným zamestnávateľom našej obci nielen ako fyzicky celkové, ale aj tie pridružené výroby, ktoré sú následne naviazané na toto baníctvo, sú dosť proťažované a vlastne nám pomáhajú aj v obci ako takej. Spolupráca samozrejme, že následne po týchto išla aj do turistického ruchu, ako je na tento Salamandra Resort, ale aj rôzne montáne, s ktorými spolupracujeme so Slovenskou Banskou SRO a samozrejme aj rôzne akcie a sponzorské aktivity, ktorá Slovenská Banská a iné firmy, ale hlavne Slovenská Banská, ktorá vlastne spolupracujeme s nimi. Myslím si, že hlavné klady sú v tom, že tá zamestnanosť, ktorá je dôležitá a tie pridružené ostatné, čo som už hovoril, je hlavným plusom, samozrejme, čo aj ten turizmus a rôzne iné veci, ktoré nám pomáhajú. Zápory, aby sme nehovorili len o kladoch, ale sú vlastne od počiatkov a to je poddolovanosť toho územia, ktorá je
bola, či tu bola Slovenská Banská, alebo nebola, lebo to vlastne je od toho 13. storočia celá dedina Banicí. To dobre vieme, že nepotrebujú mať bani vodu, takže sú tzv. Dedičné štône, ktoré nám v určitých častiach, nevrajím, že v celej obci, v určitých častiach odviedli podzemné vody. Ale nie je to také problémové, ako je. A ďalším je, čo sa týka životného prostredia, sú to odkalisko ako také, kde vlastne sú ale všetky environmentálne veci dodržané a nerobí to nejaký problém v obci. Pokiaľ sú dodržiavané všetky zákony, ktoré majú a čo aj Slovenská Banská dodržiavajú, takže skôr vidím plusy ako mínusy v tejto činnosti a vravím, že spolupráca s majiteľmi je na vysokej a dobrej úrovni. Pokiaľ keby mal každý takú spoluprácu, tak môže byť len ten starosta rád. Zatiaľ len toľko, skôr by som nechal na nejaké otázky, ak by boli, a tomu by sme sa povenovali potom viac. Počujeme sa? Áno, počujeme, môžete zdieľať. Dobre, ja som si pre vás pripravil takúto krátku prezentáciu, ako funguje vlastne lyžiarske stredisko a samotný Salamandra Resort vedľa aktívnej báne. Čiže vlastne Salamandra Resort je jedinečné miesto, kde sa história stretáva so zážitkom. Salamandra Resort sa nachádza v srdci Šťavnických vrchov v tesnej blízkosti aktívnej bane Rozália, poslednej bane vlastne v strednej Európe, kde sa hlbine ťaží zlato a iné drahé kovy. Napriek bezprostrednej blízkosti ťažobnej činnosti je rezort plne integrovaný do prostredia, ktoré rešpektuje tradíciu, históriu aj prírodu. Z histórie baníctva rezort od začiatku čerpá inšpiráciu v sile komunity, zručnosti a objavovaní pokladov. Moderný rezort vedľa aktívnej báne. Tam sú si také tri hlavné prvky vypichol, a to je, že aktívna báňa, ktorá je v prevádzke a vôbec žiadnou činnosťou nenarúša fungovanie samotného strediska, ktoré tu funguje. Bezpečnosť, prevádzka strediska aj hotela sú nastavené v súlade s bezpečnostnými a environmentálnymi normami. Navštevníci si môžu užívať relax, športy, prírodu bez akýchkoľvek obav. Spolupráca medzi báňou a rezortom je príkladom udržateľného spolunažívania turizmu a priemyslu a symbol novej éry Hodruši a Hamroch. História baníctva ako zážitok, nie ako exponát. Vlastne Salamandra nechce na baníctvo len spomínať, ale prenáša ho aj do života, hrávo interaktívne a pre všetky vekové kategórie. Spolu sme vytvorili aj nejaké hry alebo nejaké interaktívne veci pre klientov, ktorí sa tu nachádzajú. Pravidelne organizujeme banícky deň v Salamandre, buď to vždy je edícia letného a zimného baníckeho dňa. Vytvorili sme Hugo hru, ktorá je aj odkazom na tie tradície, ktoré sú tu čo sa týka baníctva, a potom sme vytvorili aj takú hru, ako je napríklad geocaching, kde vlastne klienti, ktorí sa tu nachádzajú, tak hľadajú poklady spolu s deťmi, ako sú to poklady nejakých tých permoníkov, čiže všetko to prenášame do tej baníckej histórie, ktorá tu je prítomná. Tu je pár príkladov, ako vyzerá takáto spolupráca, že spolu ten banícky deň, ako som spomínal, kde vlastne tí klienti vidia aj okrem toho samotného baníctva, tých tradícií, aj tie také súvisiace profesie, ktoré vznikli s tým baníctvom, ako je šperkárstvo, zlatníctvo alebo spracovanie kovov. Takže je to veľmi interaktívne, ten banícky deň, kde klienti naozaj vidia, ako to fungovalo, ako tá symbióza v minulosti už aj v minulosti tu bola. Tu je len taký náhľad tej krátkej brožúrky o tých permoníkoch, že tie sme to zahrnuli do nejakých príbehov o tých permoníkoch, kde tí klienti potom chodia po okolí, aj okolo tej aktívnej báne.
a hľadajú tie poklady. Čo je dôležité ale povedať, že mnoho klientov, aj keď v tom lyžiarskom stredisku je alebo počas leta, tak vôbec netuší, že tu nejaká aktívna činnosť tej bani prebieha. Tu je vlastne tá hravá forma vzdelávania, o ktorej som hovoril, že z tej aktivity v Salamander Resort v sebe nie sú prvky edutainmentu, teda vzdelávanie formou hry a dobrodružstva. Čiže naozaj my chceme na tej banskej tradícii, ktorá tu je a ktorá tu bola stavať, lebo vlastne dneska aj tá doba, ktorá je, tak prináša to, že mnohí ľudia sa vracajú k tým pôvodným tradíciám a je dôležité, aby tie regióny z toho vedeli aj vyťažiť, aby stavali na tých tradíciách. Čo sa týka bane Rozália, takže nachádza sa priamo v Odruši Hámrov v bezprostrednej blízkosti Salamandra Resortu. Prebieha tam aktívne ťažba, ale ako som povedal, prebieha to pod povrchom. Aj to, čo sa z tej bane vyťaží, tak vlastne nekončí pri tom rezorte, ale báňa je si to, alebo ten vývod z báne, kde sa tá ruda vyváža, tak je to priamo v tej Odruši, čiže nejakým spôsobom to život v tom stredisku neovplyvňuje. Naopak, čo sa týka tej spolupráce s banskou spoločnosťou, je to nadštandardné, lebo vieme si vlastne vypomáhať či v udržiavaní cesty alebo nejakých spoločných komunikácií, ktoré zdieľame s tou baňou, tak tá spolupráca je tam nadštandardná, pomáhajú nám aj pri rekonštrukcii niektorých vecí ohľadom tej cesty, takže je to super. Vlastne dole v Odruši, vlastne to potom pán Kaňa vám bližšie k tomu niečo povie, aj Baňa Starovšek Svätých, kde naši klienti vlastne aktívne využívajú návštevu tej bane, tu nejakých 5 minút od hotela a vlastne tak majú možnosť poznať ešte lepšie tú tradíciu toho baníctva a taktiež je to veľmi interaktívne, vedia tam si skúsiť niektoré veci. A napríklad také najzaujímavejšie je to lyžovanie zlata, ktorý tí klienti tam môžu zažiť. Takže tá spolupráca aj na tejto úrovni je veľmi, veľmi výborná. Čiže to je taká krátka prezentácia z mojej strany o Salamandra Resorte a fungovaní s obcov a s banskou spoločnosťou. Pán riaditeľ, môžem vás poprosiť, máte tam na obrázku možnosť ukázať, kde sa vstup do bane Rozália nachádza? Áno. Teraz vlastne prenechám slovo pánovi Kaňovi, ktorý vám ukáže aj tie fotografie, kde bude pekne znázornené, kde je vstup do tej bane a kde sa nachádza hotel. Dobre, tak tu máte možnosť už vidieť tie prvé zábery. Takže ja by som vám chcel predstaviť najprv v krátkosti našu ťažobnú organizáciu. Voláme sa Slovenská banská SRO Odruša Hámre. Firma vznikla v roku 1993 za veľmi zvláštnych okolností a banskú činnosť sme začali vykonávať od januára 1994. Ono to totiž bolo tak, že vlastne celé obdobie socializmu až do roku 1993 banskú činnosť na tomto závode vykonával štátny podnik Rudné bane Banská Bystrica, závod Odruša Hámre. No ale po revolúcii na prelome rokov 89-90 náš závod ako neperspektívny padol vlastne do kategórie banských závodov, ktoré v rámci Československa boli určené na prvú vlnu likvidácie. A v apríli, 3. apríla 1991, keď som vykonával funkciu riaditeľa tohto závodu, som dostal rozhodnutie ministra hospodárstva o likvidácii banského závodu do konca roku 1991. My sme ale videli takú iskierku nádeje záchrany tohoto banského závodu, tak sme sa pätili a vlastne nesúhlasili sme s rozhodnutím našich nadriadených orgánov. Takto sme sa naťahovali ďalšie 2 roky, až teda nevedeli, čo s nami robiť. Tak v 93. roku nám povedali, keď chcete, tak si založte SROčku a trápte sa sami, veď uvidíte a za chvíľu skrachujete. No a tak sme si založili a fungujeme dodnes už viac ako 30 rokov. Takže to boli také zvláštne okolnosti. Nakoniec teda sa stalo to, že po 20 rokoch sme postupne odkupovali jednotlivé, lebo sme boli v podmienkach ekonomického prenájmu, jednotlivé základné prostriedky, majetok a za 20 rokov vlastne sme si postupne ten závod odkúpili a takto fungujeme dodnes. S tým, že tie obdobia prosperity sa striedali s obdobiami
útlmu. Nás v tých 90. rokoch pracovalo na závode 350 zamestnancov, aby po poklese svetových cien kovov po roku 2000 nás zostalo už len útlm a likvidačné práce realizovať 37 a vyzeralo to s nami tak, že v rámci plánu zabezpečenia a likvidácie sme fungovali niekoľko rokov. Až po roku 2003 opäť začali stúpať postupne ceny. Vtedy nás zachránil štát tým, že nám poskytol 15 miliónov korún, teda asi 500 000 eur dneska na jednu takú poslednú záchranu prieskumu, vyhľadávacieho prieskumu, teda plateného zo štátneho rozpočtu, kde jedným smerom na východ od našej bane sme skutočne aj našli smerné pokračovanie mineralizácie a vlastne závod na tejto báze funguje dodnes. S tým, že dneska ťažíme zhruba 50 000 tón polymetalických rúd so zvýšeným obsahom zlata a striebra, teda rudy PBZ, NCU a UAG. A okrem tej ťažby produkujeme alebo vyrazíme zhruba 3 až 5 kilometrov ročne, 3 až 5 kilometrov dlhých banských diel v rámci otvárky, prieskumu a prípravy. A okrem toho 5 až 10 kilometrov malojadrových prieskumných vrtov, čiže to je taký náš objem výrobnej činnosti. Môžem ukázať niekoľko záberov ďalších aj z našej výrobnej činnosti. Treba tiež povedať, že po roku 2010, keď tak výrazne stúpli ceny kovov, tak sme využili túto situáciu vlastne na prestavbu celého banského závodu, aj obnovu strojného zariadenia ako v podzemí aj na povrchu. A dneska ten náš závod nemá nič spoločné s tým závodom, ktorý sme dostali do vienka na prelome rokov 93-94. Tu je vstup do bane Rozália, do podzemia, nachádza sa v úplnom strede, centre Štiavnicko-Hodruského rudného rajónu a vtedy pred tými viac ako 30 rokmi nikto neveril okrem nás, že vlastne v epicentre jedného historického rudného rajónu, kde sa dlhé stáročia ťaží ruda, bude nájdené ložisko, ktoré teda bude ekonomicky dobývateľné. Zázraky sa dejú aj dnes a skutočne to ložisko existuje a pracujeme na ňom už viac ako 30 rokov. Nejaké zábery z bane Rozália. Vzhľadom na to, že sa jedná o hydrotermálne žilné ložisko s tenkými žilami, nie je možná nejaká masová mechanizácia bezkoľajová, ale vlastne sme museli zachovať tú koľajovú dopravu a vlastne je to klasická baňa, ale už sme sa snažili ozaj použiť nové zariadenia strojné, aké sú v súčasnosti na trhu. Čiže pár takých dokumentačných zariadení, fotografií z dnešnej bane. Tu vidno vlastne, to je taká pomerne veľká hrúbka. Keď aj sú veľké vydobité priestory, tak sa skôr jedná o žilný systém, čiže niekoľko žíl rudných, ktoré sú prerastené okolitou vulkanickou horninou andezitom. Zhruba takto vyzerajú tá naša ruda, čiže mechanizmy klasické, keď aj väčšie priestory. Keď je to trošku poschodené, my sme vo vulkanických horninách, čiže to sú kompaktné horniny, čiže nedochádza k nejakým frontálnym závalom, ale kde je to nadložie slabšie, musíme svorníkovať. Aj takto vyzerajú vydobité priestory. No, ďalšie to je, táto baňa sa nachádza vlastne úplne v hornej časti doliny. O niekoľko kilometrov nižšie je pracovisko Erbštolňa alebo dedičná štolňa, ktorou tunelom alebo chodbou dlhou 4,5 kilometra sú banské vozy z rudou vyvážané na povrch do úpravne. Úpravňu sme takisto zgenerálkovali v tom období, ako som spomínal. A ruda je spracovávaná drvením, letím, melieme pod 0,1 mm, vlastne 100% vsádzky a vyrábame flotačný kolektívny koncentrát s obsahom PBZ, NCU a samozrejme rozhodujúcim je to zlato, ale znova duplikujem, že sa jedná o polymetalickú rudu so zvýšeným obsahom zlata a striebra.
Takže v krátkosti ten náš výrobný proces, čiže to je také tretie miesto v tej hlbokej Hodrušskej doline, kde máme výrobné zariadenie a štvrté zariadenie je to odkalisko, ktoré vlastne väčšina ľudí ani nepozná, lebo sa nachádza v jednom bočnom údolí a vlastne z tej dediny ho ani nie je vidno. Treba povedať toľko, že k tomu odkalisku, že vlastne ono funguje od roku 1975 a vlastne už vlastne je pred ukončením, lebo má naplnenú svoju kapacitu, respektíve v krátkej dobe bude mať naplnenú kapacitu a my už 2 roky podstatnú časť nezužitkovaného produktu flotačnej úpravne ukladáme do vydobitých priestorov v bani. Snáď ešte k tomu vzťahu, čo bola otázka, kde sa nachádza baňa a kde Salamandra Resorts, tak vlastne treba povedať, že celý hotelový komplex je vybudovaný v priestore bývalej, teda v priestore bane Rozália, teda v priestore bývalých našich administratívnych a sociálnych budov. Hotel stojí vlastne, časť hotela je kostra z našej administratívnej budovy s tým, že hotel zrekonštruoval časť, teda tajch, teda vodnú nádrž na zasnežovanie. Celá tá plocha, ktorú vidíte dole, to je vlastne jazero vodnej nádrže a tá plocha, kde sú autá, to je odval, hlušinový odval z autotunela a zo šachty Rozália, novej šachty Rozália, ktoré práce boli realizované v 70. 80. rokoch, nakoniec boli utlmené. Čiže toto celé bol Horný Hodrušský tajch, vodná nádrž. No a dneska vlastne využívaná pre zasnežovanie a parkovanie aut a hotel na pravej strane. A ste sa pýtali, kde sa nachádza naša baňa, tak vlastne tuto vzadu tieto objekty sú objekty bane Rozália, kde teda to sú administratívna budova a budova dielní, kde sa teda baníci schádzajú, prezliekajú, dielne fungujú a vstupujú do podzemia niekde tu v týchto miestach. Čiže tadiaľto tá doprava čerstvé vetry, tam je kompresorovňa, trafostanica a dielne a drobný materiál. A dlhý materiál a ruda sú zase, na to sa využíva tá Hodrušská dedičná štôlňa, 4,5 kilometra odtiaľto. Nejaké ďalšie zábery z toho strediska, zase z nejakého dronu, lyžiarska trať, hotelový komplex a tuto v tom kútiku vzadu sú naše prevádzkové objekty, podobná situácia aj tu. No a takto to je zase letný pohľad, kde zase vidno tie naše objekty v tejto ľavej strane. Tu je spodná stanica Lanovky, toto je apresský bar, wellness centrum a hotelový komplex ako taký. Takže asi toľko. No a ešte vlastne je tu pár fotiek, že tu lyžiari ani netušia, že vlastne sa lyžujú bezprostredne pred objektami našej aktívnej bane Rozália, ako to vidno aj na tomto zábere. No a posledný záber, ktorý spomínal aj pán riaditeľ, že tie akcie aj v zime, v lete sa organizuje 2-krát do roka banícky deň na Salamandre, teda pripomínajú si tú dávnovekú tradíciu a vlastne aj súčasnosť baníctva v našej doline. Snáď toľko k tej aktívnej činnosti našej. Ešte ak je záujem a ak spĺňame limit časový, tak ešte pár slov viem povedať aj o tej historickej našej bani Starovšech svätých. Môžem? Môžem sa spýtať, nemáš tam fotku, kde by bolo vidieť, že úpravňa je priamo v obci? Nemám len tie 2 zábery, to je úplne vlastne, to sú zábery, ktoré ste videli zo štátnej cesty, ktorá prechádza, lebo tá naša dolina, to je kopec, kúsok priestoru, cesta, potok, zase kúsok priestoru, pár metrov a zase kopec na druhú stranu, takže to je v strede obce, ale ako celkový pohľad nemám tu pripravený. No, začnem snáď trošku pár zábermi z tej histórie. Tak ako bolo povedané, tá naša Hodruša skutočne
vykonávaná banská činnosť je tu dlhé stáročia, dokonca v tej expozícii máme aj pozostatky podstatne staršie ako z obdobia stredoveku, ale to nebudem rozvádzať teraz. Ukážem na pár fotkách ozaj to idylické prostredie v našej doline. Toto vlastne takto prechádza potok Hodružský a cesta. Toto medzi tými dvomi kopcami vlastne v dĺžke asi 12-13 kilometrov prechádza tá naša Hodružská dolina. Čiže tá spojitosť toho života a toho priemyslu je tu od vekov a chvála Bohu, teda nikdy nebola prerušená tá kontinuita. To je vlastne naša devíza, že ako sa hovorí, u nás neplatí to, že zabudol vôl, že telaťom bol. To znamená, že keď sa raz zastaví výrobná činnosť niekde veľmi ťažko, aj v baníctve platí, sa to rozbieha, to je tak trošku aj váš prípad, no ale u nás sa to našťastie neudialo. Nejaké historické objekty v Hodruši, ktoré priamo súvisia s tou históriou baníckou. Toto už je pohľad na areál taký z dronu, na areál tej jednej z viacerých historických baní v Hodruši zlato-strieborných, lebo do roku 1950 v Hodruši boli ťažené len rudy zlata a striebra, potom sa prešlo na tú rozálku, na tie polymetalické rudy. Takto dneska vyzerajú povrchové objekty bane Starovšek Svätý, kde naša firma vlastne hneď ako začala vykonávať banskú činnosť v tom roku 94, tak sme požiadali aj o povolenie banskej činnosti na jednej z tých viacerých historických baní v Hodruši bani Starovšek Svätých za účelom zriadenia stálej banskej a geologickej expozície. Túto činnosť, tie zabezpečovacie rekonštrukčné práce sme vykonávali 20 rokov preto, lebo celú tú činnosť sme financovali a realizovali z vlastných zdrojov, teda keď sa darilo, tak sa robilo, keď sa nedarilo, tak sme tu nevykonávali činnosť, ale dneska to vyzerá takto. No a tá expozícia má za úlohu jednak predstaviť tú dlhodobú odveku históriu baníctva v našej obci, ale poukazujeme aj na tú aktívnu súčasnú ťažbu a tiež sa hlavne mladým snažíme vysvetľovať, že pokiaľ chce byť človek múdry, teda homo sapiens a chceme chodiť pekne oblečený, mať pekné autá, telefóny a tak ďalej, tak jednoducho bez toho baníctva tá ľudská spoločnosť nemôže fungovať. Tie aktivity máme rozdelené do viacich súborov, jednak 2 okruhy v podzemí tej historickej bane, máme jeden dlhší, jeden kratší, kde teda vlastne predstavujeme ten 700-ročný vývoj činnosti tejto bane, lebo zachytené ju máme písomne od toho 13. do polovice 20. storočia. Nejaká tá mineralogická výzdoba ešte v tej bane, to bol epsomy, teda sírany, uhličitany, nejaký aragonit, zase sádrovec. Potom je povrchová expozícia, kde v tejto miestnosti bývalej teda Cachovni sa ľudia stretnú, poskytnutá je prvá informácia, potom jednotlivé tie výstavky máme, táto je venovaná vulkanológii, táto histórii ťažby a spracovania rúd farebných drahých kovov, toto je história ťažby a spracovania železa u nás v Hodruši. Máme takú ľudovú postavičku typického predstaviteľa Huncúta Baníka, ktorý sa volá Nácko, a toto je Nácova pamätná izba. No toto je niečo, čo je aj v Zlatých horách známe a blízke. To je vlastne taká, by som povedal, sieň slávy Hodrušského klubu Zlatokopov, kde teda fungujeme vlastne od toho roku 94 a chodíme po rôznych podujatiach. Aj v Zlatých horách sme boli x-krát na tých podujatiach, či už to boli majstrovstvá sveta, majstrovstvá Českej Slovenskej republiky, ale aj tie súťaže o cenu Zlatú pánev starostu mesta Zlatej Hory. Moje meno je na nej 2-krát vygravírované ako víťaza. Toto je výstavka venovaná rôznym pomôckam, taká banícka kuchyňa. No a takým vrcholom našej expozície je mineralogická zbierka, ktorá je veľmi honosná, zaujímavá a myslím si, že aj hodnotná, kde predstavujeme minerály nielen z Hodruše, zo Slovenska, ale dá sa povedať z celého sveta. No a okrem toho už viac ako 33 rokov organizujeme súťaže v ríšovaní zlata, Zlatá Hodruša.
zo žartu hovoríme majstrovstva Hodrušskej doliny a priláhlého vesmíru, ale tiež sme organizovali už dvakrát majstrovstva sveta. Toto druhé v roku 2018 sme organizovali spolu so Salamandrou rezortom v priestoroch hotela priamo pred našou baňou. Veľmi vydarené podujatie. Takže aj takému sa venujeme. No a tiež tak investujeme ešte ďalej do tej našej expozície, tu je pár záberov z výstavby tej repliky Stupy. Námec sme zobrali práve zo Zlatých hôr, z toho vášho areálu, ktorý je veľmi pekný a vlastne to nás podnietilo aj toto vybudovať. No a rozširujeme našu expozíciu ďalej, samozrejme hľadáme finančné zdroje nielen z firmy už teraz, ale aj inde a vlastne sa snažíme rozšíriť tú podzemnú expozíciu o ďalšiu podzemnú časť, kde by sme chceli vlastne upútať mladých takou virtuálnou formou predstaviť tú históriu tej bane a hlavne také pozoruhodnosti ako návštevy 3 cisárov tejto bani a použitie tých rôznych strojov. Na to máme takýto zámer, kde teda chceme aj na povrchu, aj v podzemí ho vybudovať čo najkračom období a vlastne vláčikom vodiť ľudí do toho podzemia. Verím, že sa toho dožijem, aj keď už mám tých rokov dosť a niečo takéto sa snažíme teraz realizovať. Takže Adam, toľko aj z mojej strany a ak by boli nejaké otázky na nás, tak pokiaľ budeme vedieť, rady odpovieme.